Môžem povedať niečo silné? Niektorí ľudia prídu do cirkvi a len čakajú, kedy sa niečo zle stane si. Len kvôli tomu, aby mali o čom rozprávať. Vidí démon na seba. Má. Pozrite jeho kráľovstvo. Pozrite temnotu na kráľovstvo. A pritom zastrácame Boha. Vidíme na seba, že je môj Boh. Voláš. Amen? Takže Samson, počúvaj, on mal veľkú sílu a narodil sa z ducha, pretože jeho máma bola Jehu. Sám aniel prišiel, potom ten aniel ožal svoju svoje meno, ďalej to nevedeli, či sa povie, počúvaj, keď tento aniel prišiel, Vyššia úroveň.